Ahoj, čau, ja som Matúš. Toto je moje prvé video z Minecraftu, je tu so mnou Paťo. Ahoj. A rozhodli sme sa, že si ideme zahrať a natočiť Bed Wars. Tak jaký tým? Aby sme boli sami, tak poď ku zeleným. Ja som OK. Hej, stav sa, že on sa tak zeleným. Nehovorím. Ne, ale on je v inej arene. To je dobré. Wow. Kámo, teba to jak vrátilo. Som to videl. Mňa to nevrátil. Ne? Máš to vadné. A tuto kam sa dostaneš? No, 10 sekúnd. Je plný. Čo? Je plný. Ideme ku žltým? Jo, teraz. Žltý. Dobrá. Dúfam, že to k nám nikoho nedalo. Táto. Jaká mapa? Dobrá. Ty kokos, to budeme potrebovať bloky. A som u Ironu. Toto mám. Choď zatiaľ ku hentovi. A mám texture pack. Mám ich docela hodne. Teraz mám tento, pink. Dobrý je tento, potom ešte tento demon. Poďme, bloky. A teda idem, ty vole. 2 irony. Poď, stavaj. Toto stávaj cestu hore. Čo? Ku tým goldom. Jo. Zober aj ty bloky pre istotu. Tu máš bloky. Začať. Paťo, ty tu máš Optifine, či nemáš? Mám. Máš? Áno. Bloky došli. Poď, tu máš. Nikto tam zatiaľ nejde. Ne, už tam je jeden. Red. Hej, rýchlo to stavaj hore. Už hore? Bacha. No a teraz to tam. Uni, čekaj. No. No a všetky goldy teraz majú oni. Daj mi bloky. Daj mi bloky a ty buď tam, keby No, tam máš za tebou. Ty tu máš jediné veci, poď ho zabiješ, on skočí dolu a ja ho zhodím. Čoďo? Ja ich zničím, kámo. Ach, bože. Zhodil som ho. A teraz mu zničím postel. Kde je postel? Ja si u noho zoberiem iron. Kde má postel? Hore. Jak je bronz, tak hore po schodni. Ty koko. Tak, ja si u neho kúpim veci, počkaj. My sme Toto žltí. Už sa stávajú green. nevadí. Ako pomoc. Jo, už idem. Počkaj, ešte jedlo. Nemôžem. Ja už sa vracala, si mi došli bloky. Ne, už sú tam dvaja. Poďme. Ja som ten red žije? Ne, ja som zničil postel, kým sa respawnul. Kto je na strede? Si tu? No, ja som tam na Jo, stredu. ty si hore. Tak ja ťa tu budem brániť. No, kúkaj na green. Jo. Mám ho ísť hodiť? Aha. No, toho nezhodíš teraz. Tak počkaj, ja idem k nám. Jo, tak dones bloky. Ja mám 19. Šikovný. Poď. Hej, kúp si luk. Tento keď sa bude... No, on už je skoro na strede. No poď.
Mám ten meč zašpinený tuto dolu. Že kúpil som ti najlepší chestplate. Jo, počkaj, ja niečo spravím. Tak. Tu mám špinavý meč. Mám špinavý meč. No pôdu nuže na strede. More. Postel postavám. Pomi. Sér na postel teraz, potom postel. No poď. Poď hajzli. Takže ty si chcel bloky tiež. Takže mám. No a davaj. S lukom ho zhoď, tyho toho. Dobrá. Ty máš flameový. A teraz mi daj všetky goldy. Som mal luck. Nevíš, kde by som ich zobral? Tu máš inak chestplate. Ja mám. A ďalší. Protect, aha. Jo, to máš. Kde? Kto tu bol? Tam. Tak počkaj, ja tu urobím cestu hore. Jo. To je jak nový. Máš to? Spravené? Hej. Jo. Vidím. Tak počkaj, ja ti dám goldy, čo som teraz nazbieral. Hej. Co je, vole? Už nič. Ty si tam hore. Idú na stred, tí zmrďáci. Pojdem. Big on mi ukazuje tým, nech ide domov. No. Dobrá. No, tu máš. Každý. Tu som pred tebou, za tebou. Tu som. Šikovný. 18. My sme jakí? Ľutí. Teraz ma to brutál vrátilo. CC, a CZ. Ja som to zapil. Ne, jo. Krompač. Čo? Krompač. Čo? Krompač. Zober. Jo. Už sem neskočí až tako. Tak, zoberiem to za tie 2 goldy. Musím tam dať aj túto ten oný. Tak, jo. Kde si? Na streche. Cítim. La. Hej, ale ty aj na tých bol teraz dávaj pozor, som ich tam troška odviedol. No už ide zas. A už zas ide preč. Ja som jaký krivý. Ja viem. Trefa. Robíš si srandu? Konečne. Ty ešte. Aha, on to má takto. Ja som ho presne, keď to preskakoval. Bumác. Ďalšia. Yeah. Ale budem mať ja kill. Nebudeš. Ale mám ďalší. Mám ja aj. Ty, cigán. Red žijú, ne. Ne, počkaj, budeš tu zbierať goldy. Ja idem po red pre zásoby. Jo. Chceš niečo kúpiť? To som sem nelúbi v tom texture packu, fuj. Bé. Chceš niečo kúpiť? Niet. Ale mám krompač pre teba, keď tak. Mám 44 ironov a bronzu mám... Počkaj, tak ja by som vám mohol... 42 goldov, No to takže asi u nás, to na strede si nebudem meniť texture pack, lebo... Kamo, ja som bol s jedným kamošom vonku, ja som sa skoro poštiel. Ja sa ho pýtam, že jak sa máš? A on že dobre.
Ale on to úplne tak vypovedá, jak... On úplne, že dobre. Čo sa dá kúpiť? Dá sa to kúpiť? Stretch. Ej, sú gry na strede. Na strede? No. Má si to kúpiť? Nemá si to kúpiť. Jdeme pod na strede, to sú dvaja. Ja to zabijem. A hen ten jeden zdrhá, ale ten neprežije. Cigán! Ale on horí. Ja už som po ňom pálil. Zabil si ho. Uhorel a tu máš. Tu máš. Ja už mám krompač. Jo, dík. Dlhý. A teraz sa idem pobaviť. Ó, teraz na to. Ne, ja som vyhodil meč. Ovečky či TNTčka? Trikrát hádaj. TNTčka. Bum! Ten tam čumí a stojí. Už mám 18 goldov. O tomu. 23 goldov. Keď pôjdu na názenty, neboj sa. Tu máš bloky. Ja nechcú. Už mám 26 goldov, brašis. Ja mám 14. Ja som Sa mi to laglo som. Ja som mal tak. Som sa vypadol. Hej, Blue žijú? Tak to nie. Hej. Ó, tak to bolo tesné, jak. Idem zastavať On postoj. je na železe. Počkaj. Počkaj, u nás budú koľko surovín, keď sme tam neboli? Ani ne. Tam je ten Pár modrý. Hej, ale kúpim, počkaj. Ó, ty máš šťastie. Kde si zase? Ja som u nás, ja zastávam posteľ. Dobre, brašis. Mám tak a niečo Ender Dragon. A ja aj tak. Ja neviem prečo, ale mne to neukáže ten efekt, že keď vystrelím z toho luku a ja ho celý natáhnem. Jak to? Neviem. Ja som tam určite niečo debilné nastavil, keď tak napíšte do komentárov. Poďme! Ktorý cigan? Ne, on má luk, ten žltý. Jaj, to si ty debil. Sakra. Čo ešte budeme natáčať? Dotu natočíme. Dotu 2, shit. Dota 2 a z tohoto serveru ešte čo by sme natočili. Potom ešte aj s Myšom budeme natáčať. On nemá Origo. Sorry. Paťo, ja mám stack goldu. Ja to tu otemňujem, ty kokos. Ja už mám stack goldu. Iron bloky. Šklo.
Už mám tak aj 1 gold. 2 Aj goldy. šikovná si. Kúp čestku alebo ender čestku alebo niečo. Ja idem domov. Idem domov. No počkaj. Potom to, keď to vykopeš, no tak to tam aj daj. Čo Naspäť. si mete tu? Oho, skoro som zletel. Tak ty kop 2 enter truhu, jednu tuto Ó, polož. teraz ma to mega vrátilo. A ja. Aj mňa. Potom kúp ender truhu, jednu u nás a jednu budem A to sklo, jak mám oné tam dať? Nevím, zase ma to vrátilo. A za to Ty si šiel do hore, dopredu? Ja som to u nás, teda na strede. Zbieram goldy. Ty vole, ma to vracia. Že by teraz bolo nejaké miesto, kde by sme to všetko nevybrávali. Že taký stack goldov, že Není ešte tuto goldy? Čo je more? Aha, ja som onej. Od toto. Všetko. Jeden bol sa odpojil. To je dobré. Si ured? Čo? Pre zásoby. Čo? Ured. Nebol nikde ja. Ja idem toť ured. Mám pre zásoby. Ak? Ja kúpim 15 lucky blokov. Yeah, ešte máme. Potom. Čo? A odlož si veci. Keď ich budeš Jo, otvárať. však hej, jo. Neboj sa. Ne, fuj. Potom A vymení. ešte v Optifine, omg. Ty kokos, ale my to tam máme opevnené. Potom vymeniť. Potom vymeniť. Počkaj, otváram raky, áno. Raky Dostal si aj broky. Čo chceš? Dostal si aj meč. Ne, ešte ne. Ja ho treba. Džibe? Same na hovno. Zatal, ne. On je len jeden green. A ten nemá nič. Hej. Tak s tým sa pohoráme, ešte sú žltí, to sme my. A ešte kto je? Vymen sa, ty vole. Dočkaj, Lucky Sword! Yeah! Daj mi. Seru. Ty ho nepotrebuješ. Keď vyhrám ďalší. Strange. Ja mám pre seba 2 strnčky. Hej, to, že ja už mám tak goldov. Tak ísť z domu. No aj ty pôjdu na stred a sme v prdeli. No a... Ja si to tu rozostávam. Oni tam majú TNTčka. Ja som im to zapálil. Kam to máme ešte dať? Sem a ešte 2. Ježišmária. Tu dám k ironu. Koľko ironu? 19. Aleluja. Ježiš. Ježiš. Fuj, toto je hnusné. Regen. Jo. Dve. Ďalšie čestky.
O, ne, zase ma to hitlo. Už tretí, ne, druhý. Prosím, poďte. Lucky Sword. Čo je tam? Aha, to je ten fire. Ja ťa zabijem. Ty žmrt. Zmrt. Ešte tu máme nejaké lucky bloky. To je všetko. Tak. No, a mazej na stred. Idem. Toto berem, toto berem, toto berem, toto berem, toto berem, toto berem. To si tu? Ne. A keď tak v tej onej máš... A tam je ešte 45 toho. Počkaj, jedlo. A tu enter trhu akože... Dal si hen tam? Čo? Tu enter trhu tam daj. A mazej na stred. Jo, počkaj, ja si ešte kúpim power. Jo, už idem na, tu máš goldy v tej ender truhle. Mám 38 tohto. Jo, ty si urobil cestičku, dobré. To je dobré. Ty kokos. To Sakra. poďte to nezničia. Nikdy. Na nikdy bych chcel. Zabezpečil. No. Teraz tu som tam boli ender tie briky. A teraz to idem dávať z iron blokov. Robíš si srandu? Ja už mám ďalších, skoro stack toho. No jo, lebo ja som to nezbieral, ja som ich tam bránil. A prečo mi to nejde zničiť? Čo? No to? Lak? Ne? To proste ne... Kamo, oni tam dávajú TNTčka, jen to odbombím. Henty? Ty green? Áno. Hej, to vím, to aj mne dávali. Ale nemôžem trafiť to TNTčko hnusné. Ty si slepý. Nej, to padá ty TNTčka dolu. Tak teraz, keď som to TNTčkom netrafil, ty vole. Jo. Bum. A oni to majú aj na tej veži. Trafil som ho? Jo, teraz som ho trafil. Oni tu majú celé obostavané, omg. Vážne? TNTčkami, ale. Ty kokos. Aj tu väžu, ja už mám ďalší stack aj goldu. Tak. Bič. O! Ma to vrátilo, nemám to rád. Nemám... Ty vole, ty čo teraz tam máš? Iron bloky? Oh my god. Sprav tam dvere. Ale automatické. Hrabe si. Ešte je 2 toť goldy a už mám stack. Dávaš na nich pozor? Už mám. Na teda? Na všetkých? Možno. Ured je niekto? Ne, idem pre matroš. Jo, dobre, to budem potrebovať. Mám stack aj 2 tých goldov. A ironov? A bronzu? Ironov mám 45 a bronzu mám plný inventár. Skoro. Dones. Áno. My sme
Jo. Jo, keď uvidíš takú pevnosť, tak tá sme vy. Jo, už vidím. Kámo, ty nesteš oné? O, vrátilo ma to. Tak. Ježiš. Šup. Čo steš? Iron bloky a to? Ešte zoberiem toto. Počkaj, daj mi tie vatrše, ja si to... Neboj sa, iron blokov mám 23. No ty vole. Sandstone už 36. Daj si. Hoci mete, hej. Dávam to do tej malej čestky hore. Do tej malej čestky hore. Ty kokot. Čo ti dáva? Kamo Skype, Paťo. No jo. Bože, ser na to. Tak. Ten meč je pekný. Počkaj, ja som si chcel dať tento. Počkaj, ale najprv idem k nám. Tak. A dám si môj obľúbený texture pack. Kde je platinum? Tak. Au. Au. No poďme. Nemôžem. Plné ruky práce. Paťo, ty budeš mať channel. Neviem. OK. Ne. Sakra. Hej, máme 3 minúty na to, aby sme ich zničili, akože. Ideme. Čo? Počkaj, enderperly. Počkaj, ja si zmením texture pack a ideme. No, meň sa. Tu nie sú enderperly? O, dobre. Už máme. A pozrite na ten meč. A luk. K nám sa nikto nedostane. Slnko. To sa môžu rovno dosrať. Krompač je pekný, toto tiež. Ideme, počkaj. Keď vám to bude trošku lagovať, tak to je kvôli tomu texture packu. Sorač. Staviej, bejbo. Ne, nenačítané toč bloky. Načo, však už si na blokoch, ty maďar. Počkaj. Prevencia. Jo, dobrá. Bum, počkaj, teraz by som tam neišiel. Že by som aj ja po nekom vystrelil. Počkaj. To čo majú za cestu? Ja sa bojím, kámo. Počkaj, ja chcem zabiť posledného. Kde je? To je zmrt, on padol. Kde je? On používa tú taktiku. Nie? Ja mám power 2. Tak hodenie na empty. Čo? Tak ja tu počkám na neho, čo si myslí on?
Poď, krasavče. Jo, trafil som ho. Jednu dostal. Padol. Mne sa tu laguje a ja padám. Jako fakt. Ale nejsme zničení a máš tam dosť goldov, to je v pohode. Ty kokos. Pohoda. Musí ma to vracať. O, lulululu. Ty ja zas. Kokos. On už je tu. To je smrt. Ja idem za ním a ja ho zabijem. Ty vole. Ne, ja som padol. Ty aj múdra si. Tak, ale žijem. Nejak ty. Držu. Ja ho idem zabiť dolu. OK. Ne. Ale vyhrali sme. Asi. Že je voľná mapa Sihire? Ne. Tak čo ideme? Ja idem húp. Poďme Skywars. Toto čo je? Ne, to ma nebaví. Ale zmením si ten texture pack znova na ten, čo som mal. To je ktorý to bol... Tento? Ja tento asi. Dededin. Dohráme jednu hru Skywars, zomreme obidvaja a ja už by som to ukončil. Tak, ja som už pri Skywars. Ja už som tam. Aha. Kde si? Jedu si. No, skoč tam. No, poďme. Načti se. Jo. A ty si so mnou. Počkaj, a ty si... Kde si? Tam si. Toď. Optifine. Čusák. Jo. Ja ťa vidím. A je plná... No, plná mapa. Je tu jedna, druhá. Tento čo je Iron Block? Ne, to je pec. Bum, bum, bum. Tak. Luk a šípy. Ja mám luk a šípy, fire resistance, toto. Ja mám luk a 5 šípov. A ja. 2 enderperly. Jako fakt. No. Ty... Potvora. No pôrdni ma na ten strom, nie? Hej, pod stromom je ďalšia truhla. Pustí. Jo, to vím. Ale nevybral som ju, ja už som na strede. Hej, kúkaj na to, že či na mňa nejdu. Nejdu v pohode. Ja tu braním. Počkaj, to ty sa stávaš? Kámo, teba nedám, si robíš srandu? Hej, niekto už je na strede. Poď, bejbo. Poď, vylez. A ja ťa hned odstrelím. Jo, Paťo, pochop po ňom. Ne, ja som hodil enderperlu omylom. Shit. Stone, sword, helmu mám tu istú. Ne, tu zapalil TNT. Ty, jak si otvoril truhu. Mi palce. Bože môj. Ja som debil. Jaj, bože. Shit. Kámo, ty jak ťukáš do tej myši. Ďalší jeden. No, poďme už. Kámo. To sa mi ľúbi, ty pistný.
Vratíme príroda. Skočil a ja to na ňo trafil. Tak už si tu. Ne. O, on má to, čo ja som mal na minulom tom. O, on má kápu. Ajdem. Ne, on bude takto. Ja ho skrížim. O, Ja mám invis, teraz a oni o mne nevedia. teraz mám mega lagy. Kámo, ja som si dal invis a oni po mne nevedia. Dadadin. Toto je on. Ahoj. Aj tento má pekný dres. Či ten skin. A tento sa mi ľúbi viac. Jo, toto som mala ja, ale ja som mal ešte trošku iné. Dám si to aj na tento skin? Jo, to by sa hodilo, tu taká hetka. Jo. Alebo ne. Ne. No kde si ešte bojuješ? Hej, Jej. Prečo majú každú fotku? ja som ho zabil. Druhého som zabil. Cer už na nich. Víme, že vyhráš. Poď už. Kde je ten smrt? O, ten má tiež pekný skin. Mám. Fuj. Oh yeah. Dobrý deň. Moje holky. Ešte jeden žije. A ty? Ja žijem furt, ale neviem kde je. Tam je. Bej. Invis. On má šip v sebe. Hustý. Be. A ty holka. No pojď už skoč, oh my god. Jo. Ty nebuchaj do mňa. Ne. Ja mám plus 79, dobrý ja. On má 109. On má 1024, to čo je, ty vole. Zabil som ho. Dobrá, vyhral si. Yep. Napíš niečo do chatu, koľko máš to bodov. Čo? Mišo mi píše. Ja mám 40, plus 49. Jo, to lepší. Opravdu nahrám neskôr. Tak poď, ja už to končím. Aj tak už točíme docela dlouho. Sem pod! Tak, áno, toto je úžasné. Tak. Máme. Takže, čus, ja sa s vami lúčim, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus! Ahoj.